Srdečne vás vítam. Volám sa Vojtek a pracujem ako špecialista na digitálny marketing. Dnes vám chcem ukázať, ako začať podpisovať dokumenty online s využitím našej platformy Autenty. Začnime. Teraz vám ukážem, ako odoslať dokument na podpis. Pre tento účel kliknite na tlačidlo Vytvoriť nový dokument. Pomenujte dokument, to vám neskôr uľahčí vyhľadávanie súboru alebo väčšieho projektu v archíve. Pridajte súbor alebo niekoľko súborov z disku alebo ich pretiahnite metódou drag and drop. Naša platforma umožňuje pridávať súbory v mnohých rôznych formátoch, ako napríklad PDF, DOC, XLS a mnoho ďalších. Celková veľkosť všetkých priložených súborov je 20 MB. Bez ohľadu na to, či pridávate jeden alebo viacero súborov, všetky tieto súbory budú spojené do jedného súboru, ktorý bude prevedený do formátu PDF. Môžete sa rozhodnúť, v akom poradí budú usporiadané súbory, ktoré nakoniec budú označené pečaťou Autenty. Pamätajte, že súbor nesmie byť chránený heslom alebo obsahovať upraviteľné polia. Pokus o pridanie vadného dokumentu zlyhá a ikona súboru sa zobrazí červenou farbou. Potom pridajte príjemcov a vyberte ich roly. Poďme sa porozprávať o rôznych rolách zapojených do procesu podpisovania dokumentov. Pri odosielaní dokumentu môžete nastaviť poradie podpisujúcich osôb a priradiť im príslušné roly. Čo sú roly? Ide o oprávnenia, ktoré získajú dané osoby. Roly sa skvelé hodia na zefektívnenie procesu podpisovania dokumentov. Rozlišujeme. Podpisujúci. Osoba, ktorá parafuje. Hodnotiaca osoba. Možnosť dostupná v balíku Premium. K náhľadu. Podpisovatelia sú osoby, ktoré sú v danej firme oprávnené podpisovať. Napríklad osoba zodpovedná za daný projekt, osoby z predstavenstva danej firmy. Osoba, ktorá parafuje, preveruje dokument a schvaľuje jeho správnosť. Pokiaľ bude parafa zamietnutá, proces podpisovania dokumentu sa zastaví. Dôležité je, že ostatní príjemcovia nedostanú dokument ani informáciu o jeho vytvorení, kým nebude schválený osobou, ktorá ho parafuje. Osobami, ktoré parafujú, môžu byť napríklad právnici, ktorí pred pridaním iných elektronických podpisov preverujú správnosť údajov a vecnú zhodu celého obsahu. Všimnite si, že keď označíte niektorého z príjemcov ako osobu, ktorá parafuje, platforma ho okamžite umiestni na začiatok zoznamu, aby bol tým prvým, kto skontroluje dokument. Ďalšími možnosťami sú náhľad na dokumenty a hodnotiaca osoba. Osoby, ktoré majú náhľad na dokument alebo ho hodnotia, sú systémom radené mimo poradie. Ich úloha pritom nemá vplyv na priebeh procesu podpisovania. Najčastejšie ide o osoby zapojené do projektu, ktoré však nie sú oprávnené dokument podpísať, napríklad projektový manažér zodpovedný za nadviazanie spolupráce s obchodným partnerom. Roly sú skvelým nástrojom, ktorý umožňuje tímom jednoducho a rýchlo komunikovať v procese podpisovania dokumentov a zároveň obmedzuje oprávnenia vybraným osobám a rozširuje ich iným. Teraz prejdime k elektronickému podpisu. Tu stojí za zmienku, že v Autenty máme 3 typy elektronických podpisov, ktoré možno používať v podnikaní. Prvý typ, e-podpis Autenty umožňuje urobiť prejav vôle v listinnej podobe. Môžete ho použiť na podpisovanie väčšiny, dokonca až na 90% dokumentov a zmlúv v obchodnom styku. Napríklad, predstavte si, že chcete rýchlo uzavrieť zmluvu o prenájme priestorov. E-podpis Autenty vám umožní podpísať ju v cloude, bez potreby tlače alebo skenovania dokumentov. Je to ako digitálne potvrdenie súhlasím. Druhý typ, zaručený e-podpis Autenty zvyšuje úroveň bezpečnosti procesu podpisovania vďaka overeniu identity podpisovateľa, ktoré prebieha úplne online. Predstavte si, že uzatvárate zmluvu s novým dodávateľom z inej časti krajiny, s ktorým ste sa nikdy osobne nestretli. Zaručený e-podpis poskytuje dodatočné overenie identity podpisovateľa, takže presne viete, s kým máte dočinenia. V tomto procese sa musí podpisovateľ identifikovať, napríklad prostredníctvom videoidentifikácie. Tretím typom je kvalifikovaný elektronický podpis, teda podpis ekvivalentný vlastnoručnému podpisu. Kedy je nevyhnutné ho použiť? Chcete podpísať zmluvu o stavbe domu alebo dokumenty pre verejnú správu. Kvalifikovaný elektronický podpis je v takýchto prípadoch nevyhnutný, pretože zabezpečuje platnosť takejto zmluvy. Aj keď kvalifikovaný podpis je potrebný menej často, jeho platnosť je pri určitých typoch transakcií a dokumentov neoceniteľná. Preto sa v Autenty staráme o to, aby ste mali prístup k úplným informáciám o ňom. Autenty ponúka prístup k viac ako 20 poskytovateľom kvalifikovaných podpisov. S takou širokou škálou možností si určite nájdete to pravé pre svoje potreby.
Nezabudnite, že váš elektronický podpis je právne záväzný ako prejav vôle. Autentifikácia prebieha pomocou e-mailovej adresy uvedenej odosielateľom a voliteľne, pomocou jednorazového SMS. Doteraz sme urobili naozaj veľa. Pomenovali sme náš súbor, pridali svoje dokumenty, rozhodli, komu ich pošleme, prepísali sme ich rolu a dokonca sme zvolili vhodný elektronický podpis. Teraz urobme posledné kroky. V Autenty pôsobíme medzinárodne a preto bola naša platforma preložená do 13 európskych jazykov. Ak pracujete s niekým zo zahraničia, vyberte si jazyk z jeho krajiny alebo univerzálny anglický jazyk. Váš príjemca dostane v danom jazyku obsah e-mailovej správy, podpisovú kartu, vyhlásenia a súhlasy. Teraz je čas zvládnuť umenie podpisovania dokumentov. Po prečítaní obsahu dokumentu a potvrdení správnosti údajov príjmite pravidlá platformy a zvoľte podpísať. V záujme zaistenia bezpečnosti budú vaše údaje zašifrované a budete presmerovaní na hlavnú stránku administračného panela. V administračnom paneli môžete sledovať etapy procesu pre každú zúčastnenú osobu, ktoré sú označené štítkami stavu, ako napríklad otvorený, podpísaný alebo zamietnutý. Ku každému dokumentu určenému na podpis na platforme Autenty je priložená podpisová karta. Na podpisovej karte nájdete množstvo dôležitých informácií, ako napríklad ID dokumentu, vizualizáciu elektronickej pečate Autenty, vizualizáciu pridaných elektronických podpisov vrátane osobných údajov podpisovateľa a typu odovzdaného podpisu. Všetky elektronické podpisy pridávané na platforme Autenty spĺňajú požiadavky nariadenia eIDAS, ktoré upravuje poskytovanie služieb vytvárajúcich dôveru v celej Európskej únii a preto sú právne záväzné. To je všetko. Ak ste náš nástroj ešte nevyskúšali, odporúčame vám založiť si bezplatný účet v Autenty. To vám umožní zažiť všetky výhody digitálneho podpisovania dokumentov v praxi. Skvelá príležitosť vidieť, ako to funguje a aké úspory času a peňazí môžete dosiahnuť. A ak už pocítite, že tento nástroj je pre vás, odporúčam vám zakúpiť si plán Pro, ktorý vám umožní odosielať dokumenty bez akýchkoľvek obmedzení. Ide o investíciu, ktorá sa vám určite vráti, najmä keď myslíte na efektivitu a bezpečnosť svojej práce. Neváhajte. Pripojte sa ku komunite Autenty.